Don Fili. To má byť nový druh pozdravu. Leonet, nespoznal som ťa, dieťa. Vidíš, aký som. Čo to stváram? Pozri ju. Drahý Don Filipo. Ubehlo toľko času, že som... Poď. Spomínate, keď sa mi nechcelo učiť 7 rokov v konvente? Už je to 12 rokov, čo som zatvorená vo vnútri. Zdá sa mi to ako včera. To je Spiridione? Hej, Spiridione. Spiridione. Pamätáš si Leonetu? No tak pamätáš, či nie? Nie veľmi. Celkom ohlúpol. Je mladší ako ja a nepamätá si nič. Predstav si, že minulú noc sa postavil, že sa ide napiť Don vody. Fili, modlíte sa za Čirifiskia. Stále na neho myslíš, dcerka? Ako by som mohla zabudnúť? Už vypísali odmenu za jeho hlavu. Viem. Z Čirifiskia sa stal známy zlodej. Modlím sa za ňoho pred spaním každý večer. A ja každé ráno, keď sa zobudím. Myslíte, že to bude stačiť? Poď. Vykonáme 40 hodín. Budeme sa za Čirifiskia modliť 40 hodín bez prestávky. Ja aj 80.